Ďakujeme. Teraz poprosím o príhovor zástupcu Ústavu pamäti národa, magistra Jána Endrediho. Vážená rodina Jozefa Bonka, sestry a bratia z organizácií zastupujúcich bývalých politických väzňov, vážené a milí dámy a páni. Rok čo rok sa schádzame tu, na námestí svätého Egídia v Poprade, pri pamätníku obetí invázie vojsk Varšavskej zmluvy, aby sme si pripomenuli pamiatku Jozefa Bonka a ďalších stoviek nevinných zabitých, ťažko ranených a internovaných kvôli okupácii našej vlasti. Schádzame sa tu za tónou i slov piesni Karla Kryla. Rád by som pripomenul aj iného autora protestsongov, barda Solidarity Andreja Garčareka. Vo svojej piesni Priateľov mi nikto nebude vyberať, čo je narážka na bratskú pomoc, spieva: Odpusť, smutná Bratislava, Hradec Králové, Zlatá Praha, za smrť Lastovičky toho jara a poľské tanky na Vltave. Áno, aj pre Poliakov, a to ešte v roku 1981 počas karnevalu Solidarity, bola účasť poľskej ľudovej armády na invázii do Československa dehonestujúca. Pripomíname si 21. august 1968, významný míľnik v dejinách vlády komunistického režimu na Slovensku. Deň, keď invázia vojsk Varšavskej zmluvy jasne ukázala, že komunistický režim nemožno reformovať a dať mu ľudskú tvár. Tento dejinný míľnik akoby symbolicky rozdelil komunistický režim u nás na dve vývojové etapy trvajúce približne 20 rokov. Pre tú prvú bolo charakteristické podriadenie spoločnosti prostredníctvom masových perzekúcií, využívajúc pritom fyzické násilie a psychické mučenie. Symbolom tejto éry sú politické procesy sprevádzané vynúcovaním priznania, násilná kolektivizácia, vysťahovanie nepohodlných občanov, prenasledovanie cirkvi a veriacich, bezprávna a brutálna likvidácia reholí. Pre tú druhú polovicu, ktorá prišla po okupácii, to bola skôr aplikácia sociálno-korupčných metód, výmenou za neangažovanie sa vo verejných veciach a s konformitou s režimom prišlo sociálne zaistenie a utiahnutie sa väčšiny občanov za múry bytov a steny chát do plazivého bahna normalizácie. Obe éry mali spoločného menovateľa. Vládu jednej strany, železnú oponu na hraniciach so západom, neslobodu, prenasledovanie nepohodlných občanov. Rok 1968, akoby uprostred tejto éry, bol symbolom nádeje spojené s demokratizáciou, z ktorej ale prišlo rýchle vytriezvenie v podobe 21. augusta. Tá nádej totiž podcenila veľmocenskú realitu studenej vojny, aj ambície Sovietskeho zväzu a komunistickej ideológie, ktorá na dosiahnutie svojich cieľov nikdy neváhala použiť brutálnu silu. A tak, keď sa pred 57 rokmi zobudili občania do novej reality, ktorú im ešte niekoľko dní pripomínali tanky v uliciach našich miest, treba tu aj poznamenať, že sa svoje nádej nevzdali. A nevzdali sa jej tak ľahko, ako sa to zdá na prvý pohľad. Brániť sa vojensky síce nebolo reálne, ulice miest však zaplnili tisíce odvážnych občanov, ktorí neváhali pri ohrození vlastného života protestovať proti cudzím vojskám. A vďaka odvahe týchto ľudí napokon padol aj pôvodný scenár okupantov na dosadenie bábkovej robotnícko-roľníckej vlády. Niektorí za svoju odvahu zaplatili najvyššiu cenu. Ich príbehy nám dnes pripomínajú pamätné tabule vo viacerých slovenských mestách. Ďalší utrpeli zranenia, iní si zasa z ulic odniesli pocit roztrpčenia, nespravodlivosti a dezilúzie. 21. augustom 1968 však protesty nekončili. Prakticky po celý ďalší rok trval odpor obyvateľstva voči postupnému nastoľovaniu režimu, ktorý do dejín vošiel ako normalizácia. Ak som začal ukážkou poľskej tvorby, chcel by som tu spomenúť možno aj menej známy prípad Richarda Šivieca, ktorý sa už začiatkom septembra 1968, teda ani nie pár týždňov, nie celý mesiac po okupácii Československa, na protest proti tejto tzv. Bratskej pomoci ako prvý upálil v Poľsku vo Varšave pred tvárami desiatok tisíc Poliakov na štadióne. Ctení hostia,
Udalosti z augusta 1968 nám ukazujú, že sloboda, ktorú dnes máme, sa rodila z utrpenia nevinných. Ale aj to, že snahy o reformovanie komunistického režimu a jeho polúčtenie boli len ilúziou. Aby sa na pamiatku obeti invázie komunistického režimu nezabudlo, Ústav pamäti národa systematicky pripomína ich zástoj v našom zápase za slobodu, mapujeme príbehy obetí a pomenúvávame zločiny režimu. Medzi ne patria aj udalosti z augusta 1968. Dámy a páni, nezabúdajme.